Muži 40 až 49 rokov. Na 3. mieste sa umiestnil Vladimír Mitringa. Gratulujeme za krásne 3. miesto a my pokračujeme ďalej. V kategórii do 49 rokov na 2. mieste sa umiestnil Rastislav Kaščák. A 1. miesto v kategórii muži 40 až 49 rokov patrí nikomu inému ako Imrichovi Hrom Jakovi. Gratulujeme, postavme sa na stupeň víťazov. Pogratulujeme a správame si spoločnú fotku. Ešte Tojo vám zagratuluje. Ešte raz fotečku jednu a my pokračujeme ďalej, páni. Gratulujeme. A v kategórii ženy 50 až 59 rokov takisto